Vítajte na Splashix víkende na Širave. Tieto atrakcie nájdete hneď vedľa hotela Glamour a môžete tu vyskúšať vodný futbal, zorbingové gule, jet surf a rôzne iné atrakcie. Určite sa sem príďte pozrieť a zažijete množstvo zábavy, aj keď nám síce počasie nevyšlo, ale na moje spálené telo zo včera je to maximálne vyhovujúce počasie. Takže dojdite a možno sa tu ešte aj stretneme. Ako rýchla zabavka, Paťo. Zábave trošku kľudu s dievčatami. Aquaskipper? Nemožné. Flyboard odporúčam, a ide Laura. Bojíš, nebojíš? Bojím. Nemáš sa čoho. Aj keď vám slnko svietiť nebude, tak sem príďte, pretože je tu čo zažiť. Zažijete kopec randy. Pohoda. Díky, že ste tu boli s nami. Určite odoberajte, lajkujte, komentujte. A mám pre vás pripravených aj 5 lístkov do tejto ActiveX zóny. Tak mi do komentáru napíšte, čo by ste z tých atrakcií, ktoré ste videli vo videu, chceli vyskúšať. A ja jednému z vás tieto lístky odovzdám. Takže majte sa.